Poďte si so mnou zabehnúť môj prvý beh. Takže najprv sa prichystám, spravím si vlasy. Spravila som si vrkoč, aby mi vlasy nezavádzali počas behu. Medzi tým som sa samozrejme rozprávala so sestrou, ktorá sa tiež chystala, ale ona sa išla prejsť a potom sme sa vlastne stretli. Môj cieľ bol zabehnúť si aspoň 2 kilometre, ale aj tak som stále mala som v hlave, že si chcem zabehnúť proste 3. Potrebujeme ešte topánky. Spravila som si aj ústa, ale to iba pre pocit. A na TikToku som tu niekde na videu videla, že keď si dáte vazelínu na obočie, tak vám vlastne nebude tiec pot do očí. Tak som to chcela vyskúšať. Presne túto skúšam. A jak už som mala vlastne tú vazelínu na obočí, tak som si aj učesala obočie. Nech som trošku upravenejšia. Aj keď pri tom behu je to úplne jedno, išlo o to, aby som si ja vypla hlavu, oddychla si a sústredila sa len na seba, ale keď som upravenejšia, mám to tak radšej. No, tak tu som sa išla obuť. Ešte vám ukážem môj celý fit. Bolo to úplne také pohodlné, ale nemôžem zabudnúť na najdôležitejšiu vec a to sú tie legíny, čo mám na sebe. Vyzerajú úplne nevinne, ale majú najlepšie vrecká, lebo tam som si dala telefón, kľúče, nič vám z toho nevypadne. Ešte potrebujem samozrejme slúchatka, tu už akože rozcvičujem, pekne pesničky. No a toto je vlastne môj celý outfit, tenisky, legíny, tričko, nič veľmi nepotrebujete k behu. Slúchatka, telefón, aby som si to mohla namerať a nakoniec tu už bežím, ale výsledok ma veľmi prekvapil a som na seba pyšná, takže kľudne sa zober a choď behať aj ty.